Čaute pri novom videu. Dneska si pôjdeme zahrať hru Brawl Stars. Tak dúfam, že to dneska vyhráme a ešte to hrám dneska po prvýkrát, takže to bude podľa mňa celkom hard. Tak a pozrite celé video do konca, dajte odber a like a môžeme ísť na to. OK, takže ideme bojovať. Uvidíme, že čo. Začíname. OK, ideme. Poď. Ideme dopredu. Nie, to je náš. To je náš. Bojujeme. Dali nám gól. Sakra. Ideme. OK, poď. Tak, OK, poď, bojujeme. To sú nepriatelia. Ideme na nich. Nie. OK. Nič, zatiaľ pôjde. Zatiaľ prehrávame, oni majú zatiaľ 1 bod, gól. Tak zatiaľ musíme si držať palce a ideme na to. Poď. Striedam. Mám to. OK. Pôjde. Ideš. Poď. Yes. Dorovnali sme. Let's go. Tam som, idem po ňom, nemôže nám dať gól. Poď, OK, má ho tam ten, poď. Nemôže nás zabiť, ešte máme dobré hádka. 1-1 zatiaľ, OK. Pôjde. Ideme ďalej. OK, poď. Zatiaľ je to všetko OK. Ideme, strieľame. Yes, túto hru sme akurát presne vyhrali. To je dosť dobré. Ja to hrám teraz prvýkrát, takže je to úplne dobré. OK. Zatiaľ pôjde. A ideme na ďalšiu hru. Let's go. OK, takže tu sú naše týmy. Ja som v tom dolnom týme. A začíname. Tak, idem dopredu. OK, poď. Ideme dopredu, poď. Yes. OK, ideme dopredu. Má tu náš, zatiaľ to má náš. Ideme. OK. Pozor, yes, 2-0 pre nás. Let's go. OK, zase sme vyhrali, to je dosť dobré. OK, takže sme vyhrali, to je dosť dobré. A ideme ďalej. Ideme, kváliky. OK, a ideme. 6 hráčov, 6 máme. Môžeme ísť na to. OK, zase som v tom týme. 1, poď. Bravo, ideme. Let's go. Ideme. Musíme toto vyhrať. 0-0 zatiaľ. Poď, strieľam po ňom. Yes, dali sme gól. Let's go. Máme to. Ideme. Poď. Strieľam a pozor, nie, zabili ma. 3, 2, 1, som naspäť. OK, let's go. Som naspäť. Ideme. Yes. Pekná. Takže ideme dopredu. Tam som v tráve. Sme pri bráne. Yes, druhý gól. Let's go. Máme druhý gól. To je veľmi dobré. Zasa sme vyhrali.
To je celkom dosť dobré, že už toľko toho máme. Tak, a ideme na ďalšiu hru. OK, sme tu. Bravo Ball. Poď. Začíname. OK, poď. Tak, som tam. Malo ešte pohárikov. OK, môj má loptu. Strieľam po tamtom. Som tam, mám malo hapok. Sa musím tak skryť. Jak som mŕtvý. OK, poď. Yes, dali sme im gól. Máme gól. Yes, dali sme im. OK, poď. Yes. OK, yes. 2-0, to je pekné. OK. Poď. Čo nám padne? Coiny. Aj, to bolo dosť zle. Nevadí. Tak ideme na... OK. Tak si pozriem. Tak, pekne. A už ideme. Nie. Ešte si pozriem tých friendov. Asi tu nič nebude. Škoda. Tak, a ideme hrať. OK, let's go. Ideme na to, presne. Poď. Takže zase to isté, musíme nastrieľať najviac gólov. Ešte som sa ani nepozrel na poháriky. Takže začíname, máme 3 minúty, nie, 2,5 minúty. Ideme na to. Yes, 1-0. Máme to. Ideme. Tam je lopta. Má tu náš. Strieľame po tamtom. To je blbé, keď sa skryjete v tej tráve a vás nevidno, tak je trošku také divné. Yes, 2-0, pekne. Vyhrávame. Zasa sme vyhrali. A máme toto. Poď. Otvoríme. A máme tu PowerPoints. OK. Keďže som začiatočník, takže neviem, o čo sa jedná. Takže som na to zvedavý. OK. Tu máme už nič. Tak a brawler. Nie, dvaja. Mám 2 brawlerov z 101 brawlerov. To je dosť málo, lebo ja som teraz začal, ale na začiatok dá sa. Ideme. Bravo Ball. Takže celý asi tento diel bude z Bravo Ball, proste to z tej hry. A ideme. Poď. Pekne, teraz musíme dať. Dáme to. OK, poď. Let's go. Sme sa respawnuli a ideme na to. Pekne. Poď. Strieľam. Let's go. Poď. Yes. 1-0 pre nás. Ideme. Poď na loptu. Strieľam. Tam bedničky. Ideme dopredu. Poď. OK. Jesko dole. Nie. Nedáva nám gól. Nedáva. 1-0. OK, pôjde. Kde je lopta? Tam je lopta. A čo nikto nebere? OK, majú to naši vlastne spoluhráči, neviem, jak to vám povedať, nevadí. OK, poď. Ideme dopredu. Pekná. Poď. Sme blízko, nie.
Poď, sme blízko. Let's go. Poď. Yes, 2-0. Presne. Yes. OK, čo nám padne, je zasa 50 coinov. Nevadí, ideme na ďalšiu hru a toto už asi bude aj posledná hra, lebo podľa mňa už to točím celkom dlho. OK, tak poď. Poď. Máš to? Yes, 1-0, krása. Let's go. Tak týmto už asi budeme aj pomaly končiť. Jo, už budem končiť, takže určite dajte odber, like a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!